Ja by som si prijala, alebo aj vám všetkým prijala, aby slávnosť, ako je dnes, Deň detí, ste mali takmer každý deň. Lebo slávnosť znamená nejaké stretnutie, niečo úplne iné, ale aj tie bežné veci, ktoré vy doma v rodine s deťmi prežívate, sú určite zaujímavé a tiež aj tie bežné môžete urobiť zaujímavými. Tak vám prajem príjemné popoludnie a pekný zážitok. Ďakujeme. Thank you.
Thank you.
na jazykowym zapowiedzi. On teraz będzie na łona. Thank you.
Poďme, chlapci, poďme, poďme, za to ste si šiali, večer bušušky sa len natáčali. Dečičky, haj, postavil sme maj, na vrchu je zelený, na spodku je červený. Haj, dečičky, haj, postavil sme maj, na vrchu je... O čom si ma moja mila poslala, keď si na mňa včera večer na mňa volala? A ja som ťa poslala papierku, aj pakujem zajmú ťa nám srdienku. Thank you.
Thank you.
Ďakujem.